Čauzo, vítam vás v moje nové videa. V tomto videu si ideme zahrať Race Animals. Videl som to na YouTube na shortoch, takže som zvedavý, čo to bude za hru. Hráme to na Robloxe, vždycky. Som zvedavý. OK, tu nejaké updaty. Peniažky si zoberieme pekne. No, trick or treat. Zapneme si zvuk. Chcem počuť, aký to je zvuk. OK. Ideme na to. Že nás to ťahá semka. Máme ísť tu nejaké záhradky. Aha. Fú, ja som zvedavý. Ideme food. OK. Yes, please. Schádam. Preto si musíme kúpiť. Neviem koľkokrát. Asi sa stačilo jedenkrát. No a teraz to máme nakrmiť. Play. Select. A asi. No. A nás to portuje. Neviem kde. Asi. Aha. Fua. To môžeme takto. Dragovať. Ideme na to. Turbo, pohni. To je turbo pohon. Rýchlo. Časom. Rýchlo. Bež. Za tým ostrižom. Kada budem musieť nejaký... Ježiš. Tak asi nemôžeme búrať, takže ideme na žirafu. Žirafa celeste, ideme na to. OK, máme žirafu. OK. Ježiš. Do čoho som narazil? Ideme ostriž. Tak. Ja nemôžem ani nabúrať, ježiš. Do žiadneho zvieraťa, toto bude ťažké, OK? To bude hodne ťažké. OK, tu bude nejaké zviera. Keby som spomalil. Tu je ostriž. To ma predbehne, si myslím, takže... OK, mám zebra. Mám ostriža. Neviem ako... Aha, to je celku zabavná hra. Celku sa mi to páči. Viem robiť aj viacej videí z tohoto. Slon. Tak si sa... Aha, slon. Fúha. Ideme na to ďalších. Žirafa. OK. Zebru, ale zebru som už mal, sa mi zdá. Halloween. Right complete. Aha, tady nás to portuje. Neseklo sa mi to, tady nás to portuje. Ježiš. Čo mám byť ich? Enjoy the game. Teraz sa mám krmiť. Mám to krmiť. Poďme na ďalší run. Tak môžeme ísť na ďalší run. Dáme si to ostriža. Prečo nie? Ideme na ďalší run. Fúha. Ideme na to. Som zvedavý. Tu teraz. Jack on Lantern spavne. To som zvedavý, kde bude. Slon, ja chcem slona. Keď nie je úplne rýchly. To som zle trafil. Ježiš, som to pokakal. Chcem slona. Som povedal, že chcem. Ježiš, zase som to pokazil. Rýchlo takto ešte. Ježiš, musím. Slon. Ešte ako dobre mi ide. Do zadku. Nevadí. Ja chcem slona. Tak... Mám slona. Yes sir, I am king. Kde sa pcháš, som ti povedal. Mám slona, hej.
Nemôžem ísť ako... Jíha, the elephant rampage mode. Fua. You earned the elephant's trust. Ako sa to seká, fua. Passive cooldown. OK. Tu by som si chcel... presadnúť. Svep, choď rýchlo tam. OK. Dáme si žirafu ešte. Dajme si získať, aby mi dôverovala. Musí mi dôverovať. Na to. OK. A ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like a odber. Toto je celku zabavná hra. Možno budeme hrať aj na budúce. Halloween, stop be scared, skeleton. What? Čo sa stalo? Táto hra je celku zabugovaná. Celku celku dosť. Teraz tu mám riadne malo avatara. Prejdeme? Prejdeme. Ideme by som chcel, no. Žirafu do on ideme. Fú, a toto bol clutch. Ten clutch situation. Normálne. Kámo. Veď ja som chcel tú žirafu. Teleporting to the lobby. Teraz tu budem mať aj slona. Ale... táto hra je celku zabugovaná. Možno keby nie je zabugovaná, tak je lepšia. Hitro. Čik. To Brontosaurus. Trick or treat. Je to toho. Ak takto hrá túto hru, napíšte do komentára, na čo je toto. Trick or treat. Viem, že to je ako Halloween, až tak sprostý nie som, hej. Ale... si môžeš kúpovať aj zvierce. Aha. Je na papáňo. Čeknúť papáňo. To tu nič není v stoku, okrem rybičiek, dáme rybičky, vykúpime. Farm. A ideme na ostrič. Ostrič, poďme. Fit. Ešte, pape. Ideme si zahrať, zase si dáme Speed 21, to je môj najrýchlejší. Slon je celku pomalý. OK. Ideme na to. Zebra, môj next target. Potrebujem ju. Takže je celku rýchla tiež. Ja najprv na žirafu. Žirafu. Zabudni, Vik. Zabudni, som povedal. Keď zabudni, tak zabudni. A potrebujeme si ju získať. Halloween a spooky night food fit check on wonders. Na to... ešte troška. Lepší run je 362. Skúsme to. Chce to netopiera, som povedal. To čo? To je ako fire. To je frudy, frúra. Patapim. Tak si dám tam tú vranu, potom to. No. Ale máme najlepší rán, to je dobré. Ostrič. Let's come on. Zebra. Ideme si pre ňu. Tu je.
Dobre, mám ju, mám ju. Mám ju! Teraz to už ma nepokaziť. Mám ju. Tu je strom. Buch! Akože do ňoho buchne, no, nič. Hotovo by bolo, OK. Zebra, máme zebru. Yes, toto. Fúha, máme zebru. Potom to bereme toto. Nie, to je táto vrana. Mám ju. Fúha, mám ju. Frajer som, máš ho. Nevadí. Nie na to. A pavúk! Tu je títo duchovia. Daj mi tento frajer. Nie. Nie, kebyže viem takto, nevadí. Máme zebru, až to nebude tak veľa svietiť. Na to. OK. Počkám si na ten Halloween a bude. Ja si počkám. A bude cieľom dnešného videa uloviť toho Jacka, či ako sa volá. Čo sme mohli vidieť toho s tou dynou na hlave. To bude cieľom uloviť. OK. Mohli by sme si tam na takoho presadnúť. Alebo nie, nebudem si presadať. Len takto safe. Idem do takého zúženia, takto rýmy. To sa mi úplne nepáči. Nakedy dať. No, ešte takto. OK. Táto hra je celku dobrá, môže byť aj ďalšie video tejto hry. No kľudne aj dám nejakú inšiu. Asi by som to svetlo no. Slon. Dobre. OK. To je fakt dobrá hra. Jungle? Nestihol som prečítať. Svep som povedal. Fúha. Akže, toto je dobré. Tiger! Budú strašne rýchli. Si myslím. Musíme ich uloviť. To čo je? Had? Kokso. Super. Hadov si musíme držať. Fúha, tiger. Somo! Už to mám. Dobre. Nestíham to. Dobre, máme aspoň nové skore. Ideme sa pozrieť do obička. Zatiaľ sa napijem vodičky. Treba piť. Glok. OK. A krokodil je mytické, alebo aká je to rarita. Fúha. Som nečakal. 4. No. Hop, šup, ešte zebru. 5. A ideme mesko máme. To dáme Pôjdem pozrieť, kto je najrýchlejší. 17, 8, 13, 16, 21. 22 zebra je najrýchlejšia. Čiže dáme si jeden posledný run. A to by bolo asi na toto video asi všetko. Nechám by bolo úplne dlhé. Dáme si jeden posledný run. Neutekaj, som ti povedal. Chceš papať? Tak tu papaj, som povedal. Papaj. Bola veľká. Nechcel som ju zobrať. Dobre. Ideme na to na play. Dáme si zebru. OK, ideme na to. Posledný run tohoto videa. A potom budem už končiť a postriham to a vydám to. Takže posledný run tohoto videa.
Dačo masívne chceme uloviť. Začiatok bude vždycky nudný, ako vždycky. OK. Ježiš, tam skoro sa zabudol vyhnúť tomu. No, to bolo. Jakže veď? Ešte teraz ten ostrič je rýchlejší. Si robí srandu som ja. Dobre, ešte dáme jeden, toto bol taký krátší. Nevadí. OK. Budúce video hádam budete z tejto hry, budeme pokračovať. Pokračovať budeme. OK. OK, musím byť obidve oči na ceste, Hugonks. Kokso, ja som skoro nabúral do toho šutru, aj do tej zebry. Normálne, nechápem. Germany, ja nie som Monet z Nemecka. Čo si myslia? Odkiaľ som ja? To čo má znamenať? No. To si ideme do časti, kde je slon. Asi myslím, lebo tam sa zase všetky pochali. Jungle. Takže tiger. Či tigra mám? Mám, nemám. Tu je už tiger. Ideme dobehnúť. Takže musí video skončiť tedy, ak až tam si hádá a tigra. Bombardero krokodilo mám, to nepotrebujem. No. Lunch. Bež. Tam dobehni. Nie. No, takže toto by bolo asi všetko k tomuto videu. Nabúram to na skôr, posledný run prebehol, no takže ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a dajte nejaký pekný komentár, že či chcete túto hru na budúce video alebo chcete nejakú novú, takže